Matúš, ty budeš Nicki Minaj. Ako sa tešíš na túto veľkú premenu? No, najprv som sa tešil, potom som mal tréningy, prestal som sa až tak tešiť a včera som mal vlastne zvukovú skúšku a dostal som tam totálne okno, lebo neviem, čo sa stalo, ale zostal som... A teraz to príde, dúfam, že si zo mňa nebudete robiť srandu ako z Ajši, ale zostal som taký overwhelmed, lebo všetko som videl vlastne, ako sa dialo. Bolo tam, vtedy som videl, jak sa tam budú tie tanečničky, ako bude ten nástup, dostal som tie štekle, ktoré sú strašne vysoké a ja som si to neuvedomil, lebo som proste blbý. A no proste celé zle a naraz som dostal totálne okno. Ale mi bolo úplne, že zle. Naraz som dostal totálnu úzkosť a musel som ísť von sa vygrcať od stresu. Takže... Doslova. Takže... Pred Inche bol teraz upratujú. No, ale to už mi mohlo byť upratané. Nebolo to až také strašné. Zase toľko som toho nezjedol. Pršalo a nezjedol som toho veľa. Ty budeš mať aj teda štekle, budeš mať aj veľké vypchávky. Ako model nie si zvyknutý aj na podpätky, lebo teraz veľakrát vidím aj modelov v štekloch. Vieš čo? Ako model úplne som nenosil podpätky. Ale v súkromí áno. V súkromí rád nosím podpätky, ale tieto podpätky sú naozaj vysoké. Naozaj vysoké. Neviem, takto. To môže byť čo cez 10-11 cm. Takže je to trošku komplikované. Hlavne dole schodmi a ja tam ako Nicki chodím strašne rýchlo. Ty máš teraz pesničku Anaconda. Čo ti to evokuje, alebo pamätáš si, kedy si prvýkrát počul pieseň Anaconda? Áno, pamätám si to veľmi presne. Bol som u mojej babky, zavretý v izbe, mal som 14. Už som vtedy cítil všetky možné veci, ktoré sa dejú v tínedžerskom mužskom tele. A vtedy vyšiel videoklip na pesničku Anaconda, prosím pekne. No a... Páčilo sa mi to, veľmi sa mi to páčilo. Takže si ťa to tak našlo? No, ono si to našlo podľa mňa viacero chalanov v tom mojom veku. Aj v staršom, aj mladšom. Aj sa to niektorých chalanov drží. Takže podľa mňa, hej, no našlo si to dosť ľudí. Však má to cez miliardu videní, takže... Počkaj, aby sme trošku upresnili, že o čom tá pesnička je, ako to ty vnímaš teda, že tá Anaconda čo symbolizuje pre teba? Pre mňa Anaconda symbolizuje... Je to také, je to oda na mužskú prírodzenosť. Prírodzenie. Na mužské prírodzeno. Tak, vieš, je to pesnička Anaconda a je to pekná pesnička. Je to pekná. Treba aj o tom hovoriť. Treba aj o tom, áno, treba aj o Anaconda hovoriť, lebo je to zviera, ktoré není už toľko vo svete. Takže to je pre všetky anakondy, táto pesnička. Chceš mi povedať aj niečo také normálne, seriózne možno? Chcem ti povedať, že ľudia veľakrát nevidia, koľko bolesti a úsilia je v backstage tejto show, ale aj v mnohých iných shows, aj v seriáloch, aj v ďalších projektoch, ktoré táto televízia robí. A preto, pokiaľ sa vám to páči, tak to určite podporte, ako len môžete, pretože naozaj to potrebujeme. A ja to dneska naozaj potrebujem. To by som ti chcel povedať.